Roma Spirit 2023. Kategória Osobnosť. Andrej Ivanov, Bratislava. Výskumník a ekonóm sa už viac ako 20 ročia venuje presadzovaniu údajov, ktoré informujú politiky a dokážu merať pokrok. Mimoriadne je jeho úsilie, aby sa začlenenie Rómov viac zakladalo na dôkazoch a faktoch a menej na mýtoch a utópiách. Dáta sú súčasťou života. Život bez dát je čistá intuícia. Dáta bez života je to nejaká taká suchá kniha. Treba nejako spojiť spolu. Momentálne pracujem v Európskej agentúre pre základné práva a zaoberám sa zberom a analýzom dát o situácii Rómov v Európe, tiež aj na Slovensku. Predtým som robil v regionálnej agentúre OSN v Bratislave, čiže sme robili to isté. No a predtým som robil v Bulharsku a v iných krajach východnej Európe v oblasti lokálnych projektov na začlenovanie Rómov v poľnohospodárstve, v zamestnaní a tak ďalej. A veľmi často ľudia majú nejaké sociálne konštrukty, predstavy o Rómov, ale to nie sú tie živí ľudia. A keď sa človek začína stretávať, robiť s nimi spolu, to je úplne inak. A tiež to bol jeden z mojich cieľov, aby spoločnosť nerómska poznala lepšie život Rómov. A na chvíľku si predstaviť, čo by som robil ja, keby som bol v tej situácii, v ktorej sú Rómovia. Ale preto treba vedieť, v akej situácii sú Rómovia, aby si to mohol človek nielen tak prečítať a pochopiť len tretinu, ale aby sa nejako v to potopiť a naozaj tomu pochopiť. Dáta, ktoré zberáme, to nie je len štatistika. To sú dáta, na základe ktorých môžeme, a na Slovensku presne kolegovia to robia, pozerať sa, ktoré sú prioritetné lokality, kam treba dať prostriedky, ktorých treba vyvíjať a tak ďalej. Bez tých dát nemôžeme presne vedieť, kto je v najhoršom a kto je v lepšom a nepotrebuje pomoc. A tie dáta presne to pomáhajú. A po druhé dáta, ktoré máme, pozvalajú sa pozrieť, či robíme nejaký pokrok. Vieme, aká bola situácia pred 5 rokmi, vieme, aká je teraz, no uvidíme, čo sa zmenilo. Alebo vôbec, alebo na horšie, alebo na lepšie. A tu sú dve základné veci, ktoré sú podľa mňa kritérium politických riešení, ktoré sú nasmerované na reálne výsledky.